si mysleli, že ste počas sviatkov vyčerpali všetky kreatívne možnosti na slávnostné obedy či večere, nezúfajte. Do konca roka ešte jeden špeciálny recept stíhate. Dnes vám ukážem, ako pripraviť špikovanú panenku s marhuľami, s mandľami, s tymiánom a s vanilkovým pyré. Keď urobíme zárez v panenke presne uprostred, získame tak po pripravení krásny profil. Ja budem panenku dnes plniť sušenými marhuľami a mandľami, ale fantázii sa medze nekladú a veľmi vám odporúčam vyskúšať aj iné druhy orieškov alebo sušeného ovocia. A môžeme samozrejme pridať aj čerstvé bylinky. Ja odporúčam tymián. Naplnenú panenku si osolíme, okoreníme a orestujeme na rozpálenom olivovom oleji, či už chcete na panvici alebo na grille. Potom si ju podlejeme bielym vínom alebo vývarom a necháme prikrytú dôjsť v rúre približne 10 až 15 minút. Zatiaľ, čo nám panenka dôjde v rúre, si pripravíme zemiakové pyré, ktorému slávnostnú chuť dodá práve vanilkový struk. Pripravíme si ho klasicky ako bežné zemiakové pyré so zemiakom, mlieka a masla, no pridáme tam dreň z vanilkového struku, ktorá mu dodá naozaj zaujímavú a sladkú vôňu aj chuť. K tomuto slávnostnému jedlu vám prajem dobrú chuť a želám vám, aby vám ďalší nový rok chutil rovnako dobre ako tento recept. Ak sa vám páčil, kliknite sem a objednajte si svoje suroviny.